Profesia pedagóga je v skutku náročná a zaslúži si náš obdiv. Aj preto si každoročne pripomíname dôležitosť tohto povolania oceňovaním. Tohtoročné oceňovanie pedagogických a kultúrnych pracovníkov mesta Senica prebehlo v utorok 16. apríla v koncertnej sále Základnej umeleckej školy. Primátor Senice Martin Džadovský odovzdal ocenenie 21 nominovaným osobnostiam. Učitelia sú tí, ktorí formujú naše deti a teda formujú celé generácie. Preto je dôležité, aby títo ľudia boli kvalitní a snažíme sa teda aj touto formou oceniť tých, ktorí robia naviac, ktorí nie len počas svojej pracovnej doby, ale ešte výrazne viacej pridávajú v rámci svojho voľného času práve činnosť pre deti, pre mládež. Je tu mnoho ďalších, ktorí neboli ocenení a taktiež si to zaslúžia a verím tomu, že sa ukážu a práve ich škola, ich kultúrne zariadenie, ich navrhne, aby mohli byť taktiež ocenení. Pretože práca s deťmi je aj pekná, ale najmä veľmi dôležitá pre tvorbu celej generácie. Ocenení pedagógovia vynikajú vo svojom prístupe ku žiakom a učeniu. Veľkú časť svojho voľného času venujú študentom, vzdelávaniu a mimoškolským aktivitám. Spoločné majú najmä to, že svoju prácu berú ako poslanie. Ja učím najmä prváčikov a druháčikov, sú to veľmi čisté duše, veľmi dobre tvarovateľné a prispôsobivé. Na konci prvej triedy je veľmi vidieť výsledky mojej práce a keď už deti prídu ako vygumovaná tabuľa a na konci roka vedia čítať, písať, počítať, mám z toho veľmi dobrý pocit. Práca, pedagogická práca je pre mňa poslaním a veľmi si ju vážim. Byť učiteľom znamená mať stále pod sebou veľa podriadených, čiže je to pozícia, ktorú je ľahké zneužiť. Mňa to nutí celý život stále rozmýšľať, či dosť tých mladých počúvam a nikdy to nie je dosť. Vnímate, že deti vás vnímajú inak ako muža, než ako vaše kolegyne? Takisto ako aj naopak. Je to aj nevýhoda, aj výhoda. S niektorými mladými ľuďmi je lepšie, keď sa baví kolegyňa a s niektorými práve, že je lepšie, keď sa bavím ja. Je to taká pluralita v tomto. Je dobré, že sme tam aj chlapi, ale bez žien si to takisto neviem predstaviť. Mnohokrát ja sa od týchto mladých naučím niečo nové, čo mňa teší, zase mňa to motivuje. Čiže ja ich naučím niečo, čo musia vedieť, alebo čo im bude dobre vedieť. Oni mňa zase niečo naučia z tých novších, moderných vecí. Takže je to také pekné, že si tak vymieňame navzájom. Katarína Šalíková sa spolu so študentami venuje rôznym aktivitám. Napríklad študentskému parlamentu alebo programu DOFE. Ten pomáha rozvíjať žiakom svoj talent či zručnosť, športovať, angažovať sa ako dobrovoľník a na záver zvládnuť dobrodružnú expedíciu s kamarátmi. A ako so svojimi študentami pracuje? Motivovať ich jednoznačne treba a povzbudzovať. Veľakrát tí žiaci sú veľmi, veľmi šikovní a potrebujú len trošku povzbudenia, aby sa nakopli a aby začali pracovať na nejakom projekte alebo sa zapojili do nejakej aktivity. A práve toto ma teší, že z mojej strany tam stačí len trošku ich tak požduchnúť a oni potom rozkvitnú a sú z nich veľmi šikovní, aktívni žiaci, ktorí majú veľký prínos pre aj našu školu, ale aj pre svoj vlastný život do budúcna. Oceňovanie bolo sprevádzané vystúpeniami žiakov zo Základnej umeleckej školy, ktorí vytvorili krásnu emotívnu atmosféru.